Bol raz jeden muž menom Zacheus a on býval v Jerichu a bol colníkom alebo vyberačom daní a bol veľmi bohatý, pretože sa k týmto peniazom určite dostal nečistým spôsobom. No ale možno ste o ňom už počuli nejaké príbehy alebo tak, ale dnes by som chcela, aby sme sa pozreli na jeho život trošku iným spôsobom. Čiže vieme, že bol v Jerichu a počul, že Ježiš Kristus príde do mesta. A chcel ho veľmi vidieť, počul o ňom veľa vecí a chcel proste ho zažiť na vlastné oči. Ale stalo sa, že bol nízkej postavy. A preto, keďže tam bolo veľa ľudí, ktorí chceli vidieť Ježiša, nevedel sa dostať dopredu. Ale jeho túžba vidieť Ježiša bola silnejšia. A tak sa rozhodol, že vylezie na strom. A v tej dobe to určite nebolo vznešené, aby muž v svojom postavení len tak vyliezol na strom. A takže vieme, že mal takú túžbu, že túžil vidieť Ježiša, až bol schopný a ochotný obetovať svoju prestíž alebo svoje meno. A keď Ježiš prechádzal okolo, videl ho na strome a povedal mu: Zacheus, poď dole, dnes budem večerať v tvojom dome. A Ježiš poznal jeho meno. Napriek tomu, že robil zlé veci, napriek tomu, že bol úplne hriešný, napriek tomu ho miloval, poznal jeho meno a chcel s ním stolovať. A myslím, že my sme ako Zacheus. Každý hrešíme iným spôsobom, ale každý sme nehodný stretnúť Krista. Ale ako vidíme, Zacheus naozaj túžil dať všetko len preto, aby zažil Ježiša. Čo si ty ochotný dať, aby si videl Krista toto leto? Bolo veľa ľudí v Jerichu, mnoho ľudí, to bolo také veľké mesto. Všetci mali rovnakú šancu stretnúť Krista, ale iba Zacheus a pár ďalších ľudí boli ochotní preto niečo urobiť. A potom, keď sa Zacheus stretol s Ježišom, jeho život sa úplne zmenil. Zacheus rozdal polovicu majetku a dal ho chudobným a zvyšok vrátil každému štvornásobne, každému, koho kedy okradol. A ak si všimneme, tak Ježiš mu nikdy nepovedal, že ak predáš svoj majetok, ak vrátiš, ak oľutuješ všetko, čo si spravil, tak vtedy budem s tebou stolovať. Ale to, že Ježiš sa rozhodol s ním stolovať, to zmenilo jeho život. A to má zmeniť aj náš život. Kristus za nás zomrel a dal nám milosť, môžeme žiť, môžeme tu byť dnes a my by sme mu mali byť za to vďační. A náš život by sa mal zmeniť po stretnutí s Kristom. Takže toto leto ťa vyzývam, aby si naozaj hľadal, kde je Boh. Máš kopu času, aby si trávil v Božom slove, s tišeniami, v modlitbách, aby si chodil na rôzne výlety, kde sú kresťania, kde sa môžete rozprávať o Bohu, o tom, čo zažívaš, ktorí ti môžu pomôcť a pozbudiť ťa. Naozaj hľadaj Krista, lebo sa teším na to, čo tieto 2 mesiace prinesú. Verím, že každý z nás môže byť zmenený, ak sa necháme meniť Kristom.